Títo mladí ľudia do klubu mladých prichádzajú nielen kvôli zábave, ale od decembra sa v tejto budove budú aj vzdelávať v angličtine. To dávata bereme, kto nedávata nebereme. Podobne ako Andrej Klemeť povedal nehlivie, To dávata bereme, kto nedávata nebereme. tak tam za to si zaslúži aj ohodnotenie a samozrejme aj značnú podporu zo strany štátu. To dávata bereme, kto nedávata nebereme. Budú sa valorizovať všetky sociálne dávky. Nevie nájsť ani 1 euro. Najviac sa to dotklo rezortov obrany, vnútra a dopravy. Pokiaľ sa dostane nejaká obchodná spoločnosť do problémov, Bude dobrým nástrojom v rukách Ministerstva hospodárstva a štátu. Najviac sa to dotklo rezortov obrany, vnútra a dopravy. podnik, ktorý nemá vyhlásený konkurs, vôbec sa o tento zákon netýka, čiže on si môže robiť aj akcionár s tým majetkom, čo chce. Tento návrh zákona bude pomáhať špekulantom. Vo výške 50 eur. Najviac sa to dotklo rezortov obrany, vnútra a dopravy. Dnešné vyjadrenie pána ministra je absolútne v poriadku. Funkčnosť parlamentu zostane zachovaná. Ja môžem povedať za seba Funkčnosť vlády zostane zachovaná. a určite aj za našich členov, že nás veľmi mrzia. Tento zákon je zlý, škodlivý. Je to navrhované ako jedno z protikrízových opatrení. To dávata bereme, kto nedávata nebereme. Patricia Macíková, Slovenská televízia.